Rusko stále patrí medzi najväčších vývozcov ropy na svete, ale v čase, keď je vojnová situácia stále veľmi citlivá, Moskvu netrápi ani tak množstvo ropy, ani jej ťažobné kapacity. Otázka, ktorú musí Rusko dnes riešiť, znie, ako dostať palivo na správne miesto v správnom čase a udržať v chode obrovský vojenský stroj aj celú ekonomiku. Krajina môže mať bohaté prírodné zdroje, ale ak sa systém, ktorý ich prevádzkuje, ochromí, táto výhoda postupne stráca zmysel. To sa jasne ukazuje aj vtedy, keď Ukrajina presúva svoje ciele na ropné rafinérie, palivové sklady, železničné trate a logistické siete. Ide o kľúčové články celého ruského prevádzkového reťazca. Keď sú tieto články pod neustálým tlakom, dôsledky sa neobjavujú len na bojisku, ale zasahujú aj ekonomiku, dopravu a civilný život. Nová analýza denníka Financial Times ukazuje, že tento trend sa čoraz viac prehlbuje, keďže Ukrajina zintenzívňuje systematické útoky na ruskú energetickú infraštruktúru. Dôsledky tak už nezostávajú len vo vojenskej rovine, ale dotýkajú sa desiatok miliónov ľudí prostredníctvom zásobovania palivom a logistických reťazcov. Podľa tejto analýzy ide o súčasť stratégie, ktorá má oslabovať dlhodobú schopnosť Ruska fungovať namiesto toho, aby sa hľadali len symbolické víťazstvá na bojisku. Zaujímavé je, že sa mení aj samotná povaha vojny. Vojenská sila sa presúva od tankov a rakiet smerom k logistike. Pre Ukrajinu je rozhodujúca schopnosť udržať v chode celý systém zásobovania. Aj moderný tank sa nepohne, ak mu chýba palivo. Bojové lietadlo nemôže vzlietnúť, ak sa preruší dodávateľský reťazec. Aj početná armáda ťažko udrží tempo bojov, ak je logistická sieť neustále naťahovaná na hranicu možností. Ak chceme pochopiť, čo sa deje, môžeme si Rusko predstaviť ako živý organizmus. Ropné rafinérie sú ako srdce, ktoré premieňa surovú ropu na palivo pre všetky činnosti. Železničná sieť predstavuje tepny, ktoré prepravujú palivo, muníciu a tovar z jedného regiónu do druhého. Sklady zásob fungujú ako rezerva krvi a sieť cisterien a logistiky sú kapiláry, ktoré rozvádzajú energiu ku každej vojenskej základni, každej továrni a každému mestu. Keď zlyhá jedna časť, telo sa dokáže prispôsobiť. Ale ak naraz dlhodobo slabne viacero článkov, súčasne celý systém sa začne spomaľovať. Práve to teraz najviac znepokojuje strategických plánovačov. Podľa zverejnených údajov mnohé dôležité ruské rafinérie po dlhotrvajúcich útokoch zastavili alebo znížili svoju výrobu. Rafinérska kapacita klesá, produkcia benzínu sa výrazne znížila a časť spracovateľských kapacít musela prerušiť činnosť. Zároveň väčšina zariadení, ktoré si zachovali výrobu, leží na ďalekom východe, teda ďaleko od veľkých spotrebiteľských centier a oblastí s vysokým dopytom po zásobovaní. To núti Rusko čoraz viac spoliehať sa na železnicu, ktorá musí prepravovať palivo cez tisíce kilometrov, pričom práve táto dopravná sieť je zároveň pod rastúcim finančným aj prevádzkovým tlakom. Otázka sa teda už netýka len toho, koľko ropy sa vyťaží, ale skôr toho, či je celý prevádzkový reťazec za tým schopný udržať tempo dlhotrvajúcej vojny. A práve preto mnohí experti tvrdia, že skutočné bojisko dnešného konfliktu neleží len na Donbase alebo na ukrajinskej oblohe, ale tiahne sa aj pozdĺž železničných tratí, palivových skladov a rafinérií hlboko v ruskom vnútrozemí. Práve tam sa rozhoduje, či bude tzv. Obehový systém celej krajiny fungovať stabilne aj v nasledujúcich mesiacoch a rokoch. Ak sa však pozrieme len na čísla o rafinérskych kapacitách či produkcii benzínu, ešte to nevystihuje plný zmysel tejto stratégie. Ukrajina totiž nikdy necielila na okamžitú krízu, ale na to, aby sa každá ruská činnosť stala postupne drahšou, pomalšou a menej predvídateľnou. Stačí vytvoriť dojem, že akákoľvek dôležitá infraštruktúra sa môže stať ďalším cieľom a Rusko je nútené rozptýliť svoje sily, aby chránilo obrovský priestor. Protivzdušná obrana, bezpečnostné zložky aj núdzové opravárske tímy musia byť rozmiestnené na tisícoch kilometroch územia. Náklady na obranu tak rastú, aj keď samotné materiálne škody nemusia byť vždy veľké. Táto stratégia vytvára aj iný menej viditeľný tlak, a to tlak na civilnú ekonomiku.
Keď klesá rafinérska kapacita, prednosť samozrejme dostáva armáda a strategicky dôležité odvetvia. To znamená, že zvyšok ekonomiky musí počítať s obmedzenejšími dodávkami. Dopravné firmy čelia rastúcim nákladom na palivo, logistika sa stáva nestabilnou a dodávateľské reťazce menej predvídateľné. Ak takýto stav pretrváva dlhšie, dôsledky sa neobmedzia len na energetiku, ale zasiahnu aj výrobu, obchod a bežný každodenný život. Aj keď Rusko dokáže doplňať palivo z iných zdrojov alebo presúvať zásoby z regiónov s voľnou kapacitou, preprava na dlhšie vzdialenosti vždy znamená vyššie náklady a dlhší čas. Vlak s palivom, ktorý musí prekonať tisíce kilometrov navyše, nielenže spotrebuje viac zdrojov, ale zároveň znižuje schopnosť rýchlo reagovať tam, kde je zásobovanie potrebné okamžite. V dlhotrvajúcej vyčerpávacej vojne je pritom rýchlosť často rovnako dôležitá ako samotné množstvo. Práve preto čoraz viac vojenských analytikov tvrdí, že Ukrajina sa snaží urobiť z logistiky hlavný front vojny. Namiesto toho, aby sa Kyjev snažil poraziť ruskú armádu v jednotlivých bitkách, cielene oslabuje schopnosť protivníka viesť vojnu dlhodobo. Každá zastavená továreň, každá upravená trasa alebo každý sklad paliva, ktorý si vyžaduje posilnenú ochranu, prispieva k rastu prevádzkových nákladov celého systému. Preto je pre Rusko v tomto momente kľúčové, ako dlho dokáže udržať tempo fungovania celého tzv. Obehového systému, keď sú jeho dôležité články ničené súčasne. To je skutočné meradlo modernej vyčerpávacej vojny, teda nie, kto zasadí viac úderov, ale kto donúti súpera platiť vyššiu cenu za udržanie bežného chodu vecí. Ak sa na to pozeráme len ako na súboj medzi Ukrajinou a Ruskom, chýba nám dôležitá časť celého obrazu. Každý tlak, ktorý sa objaví v energetickom systéme, sa rýchlo prenáša aj do politiky. Energia totiž nie je len palivom pre tanky či lietadlá, ale aj zdrojom príjmov rozpočtu, nástrojom udržania spoločenskej stability a základom moci samotného Kremľa. Príjmy z ropy a plynu umožňujú Rusku financovať vojenské výdavky, investovať do infraštruktúry a vytvárať finančnú rezervu na zvládanie sankcií. Ale keď energetický sektor musí čoraz viac zdrojov venovať opravám, ochrane infraštruktúry a úpravám dodávateľských reťazcov, rastie aj finančný tlak. To neznamená, že ruská ekonomika sa v krátkom čase zrúti, ale náklady na udržanie rovnakej úrovne fungovania sa postupne zvyšujú. Preto sa aj v samotných ruských ekonomických kruhoch začínajú ozývať odlišné hlasy. Niektorí podnikatelia a bankári verejne upozorňujú, že dlhotrvajúca vojna znižuje investície, zvyšuje náklady na úvery a zhoršuje výhľad hospodárskeho rastu. Keď zisky klesajú a zároveň naďalej rastú vojenské výdavky, rozdiel medzi vojenskými cieľmi a ekonomickými možnosťami sa čoraz ťažšie zmenšuje. Tento tlak mení aj zmýšľanie elít. Podnikateľov nezaujíma len výsledok na bojisku, ale aj to, či zostáva podnikateľské prostredie stabilné. Keď sa preruší logistický reťazec, rastú náklady na dopravu a klesá investičný kapitál, aj tí, ktorí doteraz profitovali zo stability ekonomiky, musia prehodnocovať svoje plány. Ide o typ tlaku, ktorý sa nezobrazuje na mape bojiska, no môže priamo ovplyvniť fungovanie celého mocenského aparátu. V tejto situácii čelí prezident Vladimír Putin oveľa zložitejšej úlohe než predtým. Na jednej strane musí Rusko udržať tempo vojenskej kampane, aby nepôsobilo dojmom slabosti. Na druhej strane musí Kremel zabezpečiť, aby domáca ekonomika fungovala dostatočne stabilne a nevyvolávala rastúcu nespokojnosť v spoločnosti a medzi podnikateľmi. Tieto dva ciele si čoraz viac protirečia, keďže zdroje už nie sú také bohaté ako na začiatku vojny. Preto každý útok na energetickú infraštruktúru neznamená len zničenie konkrétneho cieľa. Núti Rusko robiť rad ťažkých rozhodnutí, teda či uprednostniť opravu rafinérie, alebo posilniť protivzdušnú obranu, chrániť železničnú trať, alebo udržať zdroje pre front, investovať viac do obrany, alebo naďalej podporovať civilnú ekonomiku. Čím viac takýchto ťažkých volieb sa objavuje naraz, tým väčší je tlak na celý riadiaci systém. To je zároveň dôkaz, že moderná vojna už nie je určovaná len počtom zbraní alebo veľkosťou armády. Výhodu môže mať tá strana, ktorá prinúti protivníka minúť najviac zdrojov len na udržanie bežného fungovania. A keď vojna dospeje do tejto fázy, každá rafinéria, každá železničná trať a každý palivový sklad sa stáva súčasťou frontu, aj keď leží tisíce kilometrov od bojovej línie.
Táto stratégia zatiaľ nejaví žiadne známky spomalenia. Kým si Ukrajina zachová schopnosť diaľkových úderov ciele hlboko v ruskom vnútrozemí, budú naďalej čeliť riziku narušenia. To znamená, že Moskva bude musieť robiť čoraz ťažšie rozhodnutia. Prvou možnosťou je ešte viac investovať do ochrany rafinérií, palivových skladov a strategických dopravných sietí. Aby to Rusko dokázalo, bude musieť nasadiť ďalšiu protivzdušnú obranu, bezpečnostné jednotky a rozpočtové zdroje aj do oblastí, ktoré predtým neboli vojenskou prioritou. Čím viac cieľov treba chrániť, tým vyššie sú náklady na udržanie a tým väčší je tlak na celý systém. Druhou možnosťou je súhlasiť s presunom časti zdrojov z frontu späť do zázemia. Tento postup pomáha znižovať škody na kľúčovej infraštruktúre, no zároveň znižuje pružnosť vojenských operácií. Ide o dilemu, ktorej čelí každá krajina, keď sa boisko už neobmedzuje len na prednú líniu, ale rozširuje sa do celej hĺbky územia. A ak Rusko nezvládne ani jednu z týchto dvoch možností, bude musieť prijať inú skutočnosť, a to, že logistický systém bude čoraz menej efektívny. Každá dlhšia preprava, každá dlhšia oprava a každý článok pracujúci nad rámec svojej kapacity ďalej zvyšuje náklady vojny. Nejde o zmeny, ktoré sú viditeľné za jeden deň alebo týždeň, no ak pretrvávajú mesiace, ich súčet môže mať výrazný dopad na celú ekonomiku aj vojenské schopnosti. Možno práve to je cieľ, o ktorý sa Kyjev usiluje. Nie je rýchle víťazstvo, ale prinútiť Rusko minúť čoraz viac zdrojov len na udržanie doterajšieho fungovania. Vo vyčerpávacej vojne strana, ktorá získa výhodu, nemusí byť tá s väčším množstvom zbraní, ale tá, ktorá dokáže prinútiť súpera platiť vyššiu cenu za každý ďalší deň konfliktu. O vojne na Ukrajine sa určite bude ešte dlho hovoriť prostredníctvom boiska smerov postupu alebo čísel o obsadenom území. Ale za všetkými týmito obrazmi prebieha iný tichší súboj, ktorý môže mať v konečnom dôsledku ešte väčší význam. Je to súboj o schopnosť celej krajiny fungovať. História ukazuje, že len málo veľmocí upadlo pre prehratú jedinú bitku. Väčšinou sa dostávajú do problémov vtedy, keď ekonomika už nestíha pokrývať potreby vojny, keď sa logistický reťazec neustále prerušuje a keď náklady na udržanie systému rastú rýchlejšie ako schopnosť ich pokrývať. Vtedy sa tlak neobmedzuje len na front, ale prenáša sa aj do rozpočtu podnikania infraštruktúry aj samotného riadiaceho aparátu. Pre Rusko bude v nasledujúcom období najväčšou výzvou udržať tempo fungovania systému, ktorý sa tiahne cez tisíce kilometrov, zatiaľ čo jeho kľúčové body čelia neustálemu riziku narušenia. Každý zdroj presunutý na obranu zázemia je zdrojom, ktorý chýba inde. Každý dodatočný výdavok na opravy a ochranu znamená, že iné oblasti musia počítať s obmedzeniami. Na druhej strane sa zdá, že Ukrajina sleduje dlhodobejší cieľ než len symbolické víťazstvá. Namiesto snahy poraziť Rusko v jednotlivých bitkách sa Kyjev snaží prinútiť protivníka minúť čoraz viac zdrojov len na to, aby jeho stroj naďalej fungoval. Ak sa táto stratégia udrží, vojna sa čoraz viac zmení na súťaž vytrvalosti, schopnosti prispôsobiť sa a efektívneho riadenia zdrojov viac než na preteky v počte zbraní. Možno práve preto dnes ropné rafinérie, železničné trate a palivové sklady priťahujú rovnakú pozornosť ako tradičné boiská. Nie sú to len kusy infraštruktúry, stali sa kľúčovými článkami, ktoré rozhodujú o schopnosti viesť dlhotrvajúcu vojnu. A keď tzv. Obehový systém krajiny musí fungovať pod neustálym tlakom, najdôležitejšou otázkou už nie je, kto zasadí viac úderov, ale kto dokáže vydržať dlhšie, kým sa jeho vlastný systém začne spomaľovať.